je tvoja modlitebná knižka. Ešte niečo, teta? Nie, nič, synak, ďakujem. Tak teda pôjdeme za Annou Kristínou do knižnice. S dovolením. Ideme? Anna Kristína, prosím ťa, keď sa porozprávaš s Oktáviom, príď za mnou, áno. Áno, doňa Josefa. Ďakujem. S dovolením. Už si mala byť vydatá za Joseho Alfreda. Aj by som bola. Ale išli sme okolo hrobky Dona Fernanda. Tam mi prišla na prísaha, ktorú som mu zložila. Splním svoje slovo. Prišla som to povedať Doni Josefine. Takže vziať si ma znamená pre teba obetovať sa. Aj napriek tomu si zmenila názor a si tu. Myslíš si, že ti uverím? Ak si spočiatku odmietala, bolo to preto, aby sme si mysleli, že si nevinná. A priznám sa, že som na chvíľu zaváhal. Ale nebolo to nič iné ako podlá lož. Nikdy si sa nechcela vzdať strýkovho majetku. Ako myslíš? Ja svoju mienku nezmením. Splním svoju prísahu. Napriek čomukoľvek. Aj navzdory tebe ju splním. To je moje rozhodnutie. Predtým si tvrdila, že sa za mňa nevydáš. Že predsa nebudeš žiť s podliakom. Je to tak. Áno, povedala som to. Teraz ma počúvaj. Ten podliak na svadbu nepristúpi. Radšej sa vzdám strýkovho dedičstva, ako by som sa mal oženiť so ženou, ktorá ma tak nenávidí a ktorú si nevážim. Neožením sa s tebou! Anna Kristína! Nie. Anna Kristína! Nie, nie. Budeš šťastná. Budeš mať všetko, čo si chcela. Nechám ti všetko. Je to tvoje víťazstvo. Je to triumf intríg a zloby. Ale nevadí. Je to lepšie, ako navždy žiť s tebou. Znáša tvoju prítomnosť. Tvoje vlasy. Tvoje oči. Tvoju vôňu. Tvoje ústa. Tvoje dotyky. Keby som ťa držal... Keby som ťa držal v náručí, rozdravil by som ťa. Utápaš svojich nepriateľov boskami, nehou a falošnými sľubmi. Boskal som ťa preto, lebo si mi počarila svojou krásou. Ale všetky tie bosky, ktoré si mi opetovala, boli iba na skúšku, či si ľahko dosiahnuteľná, či to robíš aj bez lásky. Už dosť. Prosím. Stačilo tých urážok. Toľko som ich už počula, že ma už ani nezraňujú. Povedz, keď ťa Josefe, nech mi odpustí, že som ju nešla pozrieť, lebo som chcela, aby si odpočinula. Octavio. Prečo ma tak ponižuješ? Prečo ma tak ponižuješ, Octavio? Prečo sa ku mne správaš ako k pobehlici? Poskávala som ťa a opetovala tvoje nežnosti. Boskávala som ťa, lebo ťa ľúbim. Pretože ťa ľúbim z celého srdca. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Ďalej. Seňor, nepotrebujete niečo? Idem už do továrne. Nie, Marcial, nič nepotrebujem. A prosím ťa, prestaň mi vykať. Nie, to nemôžem. Ja vám nemôžem tykať. Ale môžeš. A to od dnes. Je to príkaz. Dobre, v poriadku. Ako povieš, Octavio.
Poznáme sa od detstva. Je absurdné, že mi vykáš. Dobre. Octavio, využijem tento moment dôvery a opýtam sa ťa, čo je s testamentom tvojho strýka? Predpokladám, že sa neoženíš s Annou Kristinou. Isté, že nie. Takže sa dá očakávať, že si vezme svojho frajera Jose Alfreda. V tom prípade zostaneš slobodný a môže si prevziať svoje dedičstvo. Nie, Marcial. Anna Kristína nie je naivka, ako si myslíš. Včera večer predviedla tete Josefe hotovú drámu. Povedala, že sa nevydá za Jose Alfreda. Že dodrží prísahu, ktorú dala strýkovi. A teraz? Čo bude teraz? Ja si ju nevezmem. Nech si všetko nechá. Celý strýkov majetok, vilu, fabriku.